natočil z tej stránky, vlastne z toho členu, kde som ja, tak skúsim to preložiť. Zatvoriť dvere. Nie, je tu. Oni sa zatvorili. Oh, shit. Wait. Oh, shit. Ale moje meno je Foxy. What the heck? Prosím, pomôžte mi. Ideme na ďalší. Nerád kopol animatroniky do prdele. Nerád kopol animatroniky do prdele, ale když jo, tak tunul slovný žíček. Ja mám červa. Pane, je 3 hodín ráno, ale ja potrebujem dostovač. Viete, aké mám popiť. Tu na si som. Ja vyleziem vonku. Radšej zdrháme. Toto asi bolo všetko z tohto videa a majte sa. Pak, buge, pa.